Ahojte priatelia, máte dron a chcete si ho na Slovensku zaregistrovať? Je tam veľa vecí aj ohľadom poistenia, ktoré sú nie tak celkom zrejmé, pretože sa tam bijú dva zákony. Bije sa tam nariadenie Európskej únie so zastaranými zákonmi slovenskej legislatívy, ktoré neboli aktualizované na základe európskeho nariadenia. Urobte to tak, ako som to urobil ja. A dopravný úrad má na to 30 dní, avšak mne tú žiadosť vybavili maximálne do nejakých 14 dní, myslím. Takže celý tento proces, ktorým som si ja musel prejsť, popisujem vo svojom blogu a odkaz na ten článok vám prikladám dole pod toto video. Takže keď to chcete mať legalizované, zaregistrované a chcete mať tzv. ŠPZ na drona, tak prosím, prečítajte si článok. Je to jednoduché. Šťastný let!